Dnes sme sa tu stretli, aby si sme vyriešili nejaké problémy, ktoré nás trápia. V prvom rade by som chcel privítať našich hostí. Po mojej pravici sedí pán doktor Jozef Silný. Dobrý večer. A vedľa neho sedí vojnový generál Michal Krvavý. Dobre, tak téma, pre ktorú sme sa tu dnes stretli, myslím si, že v dnešnej dobe je dosť závažná a dosť sa o nej diskutuje. Migrácia niektorých vtákov v zimnom období. Takže prvá otázka na vás, Jozef Silný. Nech sa páči. Prejdem tak zľahka. Pamätáte sa na svoje obdobie mladosti, keď ste ešte nerozmýšľali o tejto problematike takto? Ako určite, pamätám sa, priznám sa, bolo to síce už dávnejšie, ale stále mi to tkvie v pamäti. Migrácia vtákov, no to je téma, ktorá ma zaujímala už od raného detstva. Ako som stále sa pozoroval vtáky, hej, s ďalekohľadom. Bolo to veľmi zaujímavé, no a vtedy ma to tak chytilo a dal som sa do toho, čo keď, no. Čo keď sa niečo stane, že sa dám do toho budúcnosti, tak som sa už pripravoval dopredu a nakoniec som sa tomu plno venoval až doteraz. Veľmi som dobre nerozumel, na čo ste sa pripravovali. Pripravoval som sa na štúdium migrácie vtákov. Áno. Niektorých vtákov. A s odstupom času, ako sa na to pozeráte teraz? Tak ako, myslím, že som dosiahol dobré výsledky, mám už niektoré seminárne práce za sebou. Áno, čítal som niektoré. Ďakujem. Veľmi som nerozumel tej poslednej. Neviem, môžete mi približiť, to bola problematika, neviem, názov, pomôžte mi, ten názov mi stále vypadne. Myslím, že to bola posledná, úplne posledná. Bola to migrácia sikorky tmavej, myslím, že to bolo. No, presne. Rozobili vzťah medzi sikorkou a lastovičkou bielou. Lastovičkou bielou, áno, presne. A veľmi som to nepochopil. Bolo to pre laikov asi dosť... No áno, ja som to tiež čítal, dosť tak zložito to bolo napísané a... Tak ako snažil som sa to vysvetliť na pochopiteľnej miere a vidím, že asi nie, aj pre našich divákov by som to rád zviditeľnil a vysvetlil. Tak krátkosti to ide. Ide o to, že tá sikorka tmavá a lastovička biela sú migrové vtáky, ktoré migrujú, ale nie v tom určitom období. Hej. A vlastne o to tam ide celé, že sikorka tmavá vlastne migruje pred lastovičkou bielou a ten paradox, ktorý sa tam vyskytol, bol, že oni sa vlastne vždy stretli v nejakom časovom úseku na tom mieste, kde sa presťahovali, premigrovali. Hej. No, tak je, už mi to trochu jasnejšie, dobre. Takže vy? Obdobie vašej mladosti? No tak, ja si to pamätám veľmi dobre, ako keby to bolo pred 40 rokmi. Myslím, že to boli nejaké 3 dni po sobote, alebo tak nejak. No a keďže vtedy som šiel do služby, bolo veľmi dôležité rozmýšľať nad migráciou vtákov. Tak som to učil aj svojich týchto bažantov, tak sa volali vtedy všetci. No a boli sme nútení rozmýšľať nad tým, prečo niektoré vtáky migrujú, prečo niektoré nie. A vtedy vyšla veľmi vhod tá publikácia, každé jedno číslo, s radosťou som si ho kupoval a... Neviem, o akej publikácii hovorí? No tá migrácia. No vlastne tá migrácia, no tie publikácie, čo vydal pán doktor. Počul som, že založil si nejakú stranu. Stranu, áno, určite. Migrácie. Samozrejme, áno. Migračných vtákov. Volá sa to asi aj takto. Migrácia zelených vtákov. Áno, určite. MZV pre majku. Migrácia zelených vtákov. Môžem pokračovať? Áno, pardon. Táto strana je založená vlastne členmi, ktorí sa dali dokopy so mnou a proste pripravujeme sa vopred
na štúdium týchto vtákov v tejto strane. A budem veľmi rád, ak sa pán generál vojnový pridá k našej strane. Ja dnes už poručík. Prepačte, poručík. Poručík. Gratulujem povýšeniu. Ospravedlňujem sa. Mal som zlé údaje. Ospravedlňujem sa. Máme tu hneď prvý mail. Anonym. Taká dosť... Neviem o čo... Dobre, tak sa. Na vás obidvoch. Aký vták vám príde najavo? Akého si vyjavíte vtáka, keď povie slovo auto? Neviem. Pán doktor? Auto. Nerozumiem, o čo išlo, ale to... Ja, možno to divák jednu z mojich predošlých publikácií, kde som správne vtákov pod istými slovami. Hej. Ako budú reagovať na niektoré slova. No a pod slovom auto sa skrýval vlastne vták, ktorý sa správal veľmi divne. A ja som to fakt som sa počudoval na týmto, pretože ako určite aj vy ste prišli na to, že je to strašne zložité pochopiť a po slovom auto sa vlastne skrýva, ten vták vlastne vyjadruje a vlastne vydáva také ostré, kriklavé zvuky, ktoré niekedy nie sú schopné počuť v ľudskom sluchu. Je to nad hranicou počuteľnosti. Tak, aký je to vták? Je to vták... Proste. Je to vták... Dajte si džus. Ďakujem. Je to bocian bialy. Bocian bialy. Dobre, teraz sme vám asi trochu napomohli, ale len tak, no. Aký tak by to bol pre vás, keď sa povie slovo auto? No, že sa povedal to. Mňa napadne len jeden vták. No. Práve mi to vypadlo. Dobre. Aby sme sa trochu posunuli ďalej, lebo myslím, že stojíme na jednom mieste a nikde sme sa zatiaľ nedostali. Čo hovoríte na to, teraz vyšiel nový zákon? Každý vták, ktorý chce migrovať v zime, musí vyplniť formulár C38. Čo na to hovoríte? Neviem, mne sa to zdá dosť o ničom, ale proste je to tu a treba to riešiť. Neviem, vy osobne, a určite na to máte názor a neviem, niečo som čítal. Neviem, bolo to asi, nemohol by som asi menovať, ale je po 10. Dobre, v denníku SME písal tam, neviem, bol to nejaký Michal Zámy, asi, o tom, že vy ste proti, vaša strana je proti. Prečo? Tak pretože... Prepačte, ako bola otázka. Že či je dôležitý formulár C38. Mám to. Tento formulár je veľmi dôležitý, zvlášť pre lastovičky a bociany, pretože sú čierno-biele. A formulár C38 vlastne hovorí o migrácii farabných vtákov. Takže je to komfort. Je to vlastne proti sebe. Ja som zásadne proti, aby lastovičky a bociany vyplňovali C38 pre farabných vtákov. Myslím, že je tam trochu nejaký rasistický podtext.
akože nepovedal by som, určite aj keď Počítovanie ľudstva sa bralo ohľad na koľko je černých obyvateľov Zeme, koľko je bielých obyvateľov Zeme, neišlo žiadny rasizmus. Neviem, ja som bral vták ako vták, no dobre. Pán Tak poručík. podľa mňa je to blbosť, určite je to blbosť. Prečo by nejaký vták mal niečo vypisovať, keď si chce odletieť na zimu? Prečo? Je to To si blbosť. myslím aj ja, no. Ale Určite. teraz asi nejde o môj názor. Máme tu ďalší mail, pán divák, Bystrici, Banskej Bystrici. Myslím, že vy ste z Banskej Bystrice. Nie, som z Banskej Štiavnice. Banskej Štiavnice, pardon. Mal som zase zlé údaje. Ale tak mimo v akom obore ste doktor? Obore prírodovedy a štúdia vtáctva. Dobre. No, takže ďalšia otázka od Zámina. Ne, toto už tu bolo zhovorené, takže nič, dobré. Dáme si krátku prestávku. Teraz si pustíme videoklip. Myslím si, že bude dosť aktuálny v dnešnej téme. Počkajte, malý moment, len to nájdem. A ako sa volá Počkajte, tá príslušná skupina? chvíľku. To je Keď to na nájdem, podcast, tak to je zatiaľ... Váš najobľúbenejší vták. Co povedzte. Váš najobľúbenejší vták. Aký je? Ja to zatiaľ nájdem. Začni. Náš najobľúbenejší tak. Náš spolu? Nie, tak váš. Len môj. Áno, len tvoj. Môj najobľúbenejší tak je papagaj. Papagaj? Aký papagaj? Do papagaja sa vyznám, takže... A ara. Ara? Ara. Je dosť otrebaný, ale vy? Čiže môj najobľúbenejší vták je holub domový. Holub domový? Áno. Dobre. Dobre, tak pustíme si video. Cvika vypni.